Minulý týždeň sme boli pri zrode novej a dúfame, že odteraz tradičnej súťaže zorganizovanej na podnet BCEPu o najbezpečnejšieho vodiča Slovenskej republiky. Pravda, mnohí by za takého vyhlásili seba, ale tu bolo treba dokázať schopnosti najskôr v testoch, potom za volantom. Takže toto boli naozaj tí najbezpečnejší šoféri u vás? No, z tých našich kritérií vyšli ako najbezpečnejší, mali možnosť dokázať teda to svoje vodické umenie, aj niečo okolo toho tu u nás na centre a spracujeme výsledky a uvidíme, čo z toho vyjde. Ak sa teraz máte na to pozrieť, ako si počínali práve tu na tejto dráhe? No, vodiči bolo vidieť, že v podstate boli tak jemne nadpriemerný určite. Zo skúsenosti môžem povedať, že napríklad ten pretačavý šmík zvládali veľmi dobre, čo je jedna z najnáročnejších situácií pre vodiča, takže určite ich hodnotím celkovo ako nadpriemerných vodičov. No a teraz kto je bezpečný vodič? Ten, čo ide pomaly, opatrne, alebo ten, čo ide rýchlejšie a zvláda situácie? Ako najbezpečnejšia vodiča by som hodnotil osobu, ktorá je naozaj čo najvernejšie schopná odhadnúť tie podmienky na vozovke, veľmi dobre pozná svoje auto a veľmi dobre pozná aj možno svoje možnosti, čo dokážem a čo nie. A musí to vedieť teda pekne skombinovať. A kde sa dá vyučiť za bezpečného vodiča? Ideálne miesta sú centra bezpečnej jazdy, kde sa človek naozaj vie zdokonaliť aj v zdolávaní tých neštandardných situácií, krízových, nejaké prudké brzdenie, vyhybacie manévre, takže to je to správne miesto, kde sa človek vie posunúť o level ďalej. Ak má niekto ďaleko sem k vám zatiaľ, môže využiť parkovisko? Pri niektorých cvíkoch to parkovisko je postačujúce. Možno by som povedal také krízové brzdenie z veľmi nízkej rýchlosti 20-30 km za hodinu. A pokiaľ je naozaj tá adhézia trošičku nižšia, že je nasnežené alebo napršané, dá sa to vyskúšať, pokiaľ máte tam dostatočný priestor a nie sú tam samozrejme iné vozidlá. Na ostatné krízové situácie je takéto cvičisko vyslovene nevyhnutné. Testy boli cez internet. Na Slovakia Ring prišlo 50 najúspešnejších, medzi nimi aj jedna dáma. No, nedúfala som, že sa dostanem, keď som vyplňovala ten test, ale tak v kútiku som dúfala trocha, ale nemyslela som si, že sa dostanem. Ako dlho ste po absolvovaní autoškoly? Po vodičaku som asi tak cca 4 roky, ale má to nejaké korene aj predtým. Takže jazda bez vodičaku? No, tak nazvime to tak, troška. Dá sa to tak povedať. A zatiaľ bez nehody? Áno, bez nehody. Okolo 200 000 kilometrov. Finalisti absolvovali v škole bezpečnej jazdy 5 rozličných disciplín. O poradie sa bojovalo do poslednej z nich. Najlepších čakali okrem pohárov aj zaujímavé odmeny. No a najbezpečnejší vodič za rok 2013 je Erik Juhás. Na ďalších medailových pozíciách sa umiestnili Branislav Vartík a Miloš Malárik. Blahoželáme. Dá sa trénovať na takúto súťaž? Takto trénovať, dá sa absolvovať táto škola šmiku, určite predtým to výrazne pomôže, ale je to viac menej o tom, čo sa človek naučí. Ako náhle má tieto krízové situácie zvládať, je to len o tréningu, takže v zime, parkovisko, samozrejme prázdne a šmíkať a vedieť, čo robiť. Koľko rokov jazdíte? 19. Bez nehody? Mal som jednu nehodu. Pred 3 rokmi zhruba nedal mi kamión prednosť. Ak sa pozriete na situáciu na našich cestách, akí sú slovenskí vodiči? A ja to zhodnotím tak, zhruba pred 2 týždňami som sa vracal zo služobnej cesty z Frankfurtu a tá cesta prebiehala úplne v poriadku, až potiaľ, kým sme neprešli slovenské hranice. Tam to bolo krásne vidieť, proste nedodržovanie bezpečnostnej vzdialenosti, vyblikovanie, trúbenie, kritické obiehanie. Jednoducho, je to v náture nás Slovákov, taký sme, prečo to neviem, vyplýva to možno z historických dôvodov. Koľko kilometrov ročne spravíte? Je to rôzne, zhruba do 50 000 kilometrov plus mínus, niekedy viac, niekedy menej.